uplynulých dňoch si mohli záujemci pozrieť, ako môže vyzerať 5 rokov života študentov na Žilinskej univerzite v Žiline. Jednotlivé fakulty univerzity si pripravili tzv. Deň otvorených dverí spolu s atraktívnym programom, počas ktorého uchádzači o štúdium nahliadli do priestorov moderných laboratórií a ďalších výnimočných miest. Fakulta elektrotechniky a informačných technológií tak urobila presne na Valentína a veru, bolo sa na čo pozerať. Študenti môžu vidieť, čo u nás študovať, aké štúdium, kde sa uplatniť. Máme tu pozvaných priemyselných partnerov. V rámci štúdia máme postavené dole stánky, máme to rozdelené na dve časti. Fate Expo je táto časť dole v kafetérii, kde je najväčší, by som povedal, najväčší prehľad technológií, ktorý vedia študenti u nás študovať na rôznych študijných programoch od automatizácie, biomedicínskeho inžinierstva, elektrooptiky, elektrotechniky, multimediálnych technológií a komunikačných a informačných technológií. Čiže v podstate fakt ako fakulta pokrývame 3 študijné odbory ako jediná na Žilinskej univerzite. Ponúkame štúdium v elektrotechnike, v informatike a takisto v kybernetike. Pracovníci fakulty, ktorá jeden z dní otvorených dverí na Žilinskej univerzite organizovala, boli prekvapení obrovskou návštevnosťou žiakov stredných škôl. Potvrdzuje sa tak, že záujem o štúdium na Žilinskej univerzite z roka na rok rastie. Záujem o štúdium je vysoký, ale stretávame sa s tým, že študenti chodia zo stredných škôl nie úplne ideálne pripravení a potom sa boja aj študovať ťažšie programy, ťažšie študijné odbory, čo je aj náš prípad, lebo technika sama o sebe je veľmi dôležitá. My nechceme upúšťať od toho, aby sme študentom nevysvetlili, ako všetko funguje. Nám ide o to, aby oni principiálne rozumeli tomu, čo sa učí, aby sme si ich nespravili takých robotov. Ale my naozaj chceme na pozadí, aby oni tomu chápali, aby boli prínosní pre túto spoločnosť a preto tu máme aj toľko priemyselných partnerov, ktorí sa nevedia dočkať každého absolventa, je nevyhnutné povedať, že tých absolventov je naozaj nedostatok. Vo všetkých troch odboroch, ktoré som spomínal, študenti pracujú už počas štúdia, vytvárame im na to priestor, lebo pracujú v odboroch a to ich neskutočne obohacuje. Žiaci, ktorí chcú študovať na Žilinskej univerzite, majú čas už len približne mesiac na podanie svojej prihlášky, no zároveň ich čakajú aj pomerne náročné prijímacie skúšky. Študenti sa môžu prihlásiť na štúdium ku nám na fakultu elektrotechnika a informačných technológií do 31. marca 2024. Samozrejme, u nás sú prijímačky, lebo naozaj toto štúdium nie je jednoduché, tak chceme takým spôsobom vyselektovať tých študentov, ktorí na to majú, aby sa tu potom následne netrápili a nepretlkali životom, aj keď častokrát sa stáva to, že študent, ktorý možno na strednej škole nebol úplne top excelentný, príde sem, prejde cez prijímačky, tak je úspešný študent a potom vynikajúci inžinier v praxi. Nie všetci musia skončiť ako vedci niekde s červeným diplomom a robiť atomovú vedu. Fašiangami nazývame obdobie začínajúce tromi kráľmi a končiace polnocou pred Popolcovou stredou. Tá tento rok padla netradične na 14. február, v deň svätého Valentína a tým započal pôst. Som tu s dvoma vnúčkami, je to tu veľmi pekné, ako sú spokojné, radi tu chodíme. Dneska je tu viacej tých ľudí, tie masky sú tu také zaujímavé a deti sú veľmi akože spokojné. Žilinčania oslavili záver fašiangového obdobia v zmysle ľudových tradícií. Na podujatí nechýbal veselý folklórny program, dobré jedlo, napríklad tradičné šišky s lekvárom a do masiek sa oddeli nie len deti, ale aj dospelí. Aby sa vlastne preto, aby sme zachovali tento sviatok, ktorý už naši predkovia vlastne rozvíjajú, udržiavajú a tak medzi ľudí. Socializácia. Mám tu vnuka, polovičku, takže sme taká polka rodiny tu. Amatérsky divadelný súbor Považského múzea Rasca privítal návštevníkov na Budatinskom zámku. Pri oslave Sviatku zalúbených pripravili zážitkovú prehliadku. Dnešná prehliadka, špeciálna valentínska, má názov Marina, nemožno mi ťa neľúbiť. Je to prehliadka o príbehu slavnej básne, konkrétne o hlavných predstaviteľoch tejto básne, o Maríne Pišlovej a Andrejovi Sládkovičovi. Netradičná prehliadka spojená s divadlom previedla návštevníkov vzťahom Andreja Sládkoviča a
Mariny. Návštevníci si vypočuli známe a aj menej známe úryvky básne. Prehliadka sa realizuje nielen v hrade, ale aj v kaplnke. Taká zaujímavosť je, že na úvod vlastne uvidia návštevníci to, čo sa udialo na záver. Do prostredia Banskej Šťavnice, kde sa príbeh odohrával, návštevníkov preniesli obrazy, ktoré prehliadku doplňali. Pre toto predstavenie ich namaľovali žiaci základnej umeleckej školy v Biči. Ďalšiu zážitkovú prehliadku raz sa plánuje na máj. Najbližšie chystáme 4. mája na 105. výročie úmrtia Milana Rastislava Štefánika zážitkovú prehliadku s názvom Generál, malý veľký Slovák, a bude to opäť prehliadka o významnej osobnosti našich dejín Milanovi Rastislavovi Štefánikovi. Žilinskí volejbalisti ukončili základnú časť dvojicou súbojov proti Trnave. V tom prvom triumfovali jasne 3-0 na sety. Sa aj divákom ďakujeme, že nás prišli podporiť v tomto dôležitom dvojzápase. Hrali sme v podstate o umiestnenie v tabulke, aby sme sa dostali do skupiny 1-4 po základnej časti. Prvý zápas sme vyhrali 3-0. Všetko nám v podstate vychádzalo, aj keď to bol tesný zápas a dosť vyrovnaný. Občas nám Trnava dala aj viac bodov za sebou, ale vždy sme sa z toho dokázali nejak spamätať a potom sme dobrým útokom hlavne potiahli a dokázali sme vyhrať každý set. Aj druhý zápas mal podobný priebeh. Žilinčania hrali kvalitne na sieti, zvládli koncovky setov a vyhrali rovnako 3-0. Vyzeralo to v podstate rovnako ako ten prvý zápas. Bojovnosť v poli, veľa vychytaných ťažkých lob, potom následne bol trošku problém ich zložiť, keď sme aj chytili niečo. Ale našťastie Trnava mala taký istý problém, takže sme sa ťahali po bodiku a takisto všetky koncovky sme zvládli, takže výhra. Vďaka dvom jasným výhram si Žilinčania zabezpečili umiestnenie v najlepšej štvorke v druhej najvyššej volejbalovej súťaži. Obsadili štvrté miesto. Čakali sme, že to bude lepšie, ale nakoniec sme spokojní, že sme sa dostali do prvej štvorky a ešte budeme hrať nadstavbu vlastne. 3 dvojzápasy. Súpermi Žiliny v nadstavbe budú Prievidza, Komárno a Komiatice. Ciele Žilinčanov sú jasné. Vyhrať čo najviac zápasov. Akože už sme sa umiestnili v prvej štvorke, netreba sa s tým uspokojiť. Teraz budeme hrať vlastne proti tým lepším tímom, takže to budú kvalitné zápasy. Treba ísť do toho naplno, pripraviť sa zodpovedne na tréningoch a pokúsiť sa vyhrať čo najviac zápasov. Keď sa na jednej strane postaví skúsená škola makrotímu a na strane druhej hráči ako Hudek či Mičuda, ktorí sú žilinskému fanúšikovi dobre známi, tak bolo jasné, že duel 15. kola futsalovej extraligy bude mať náboj. V prvom polčase poslal Žilinu do vedenia Bystiak, na čo odpovedal Fabio Torres. Po zmene strán sa behom minúty presadili hostujúci Lukas Batista, Petro da Cruz a Previdza viedla o 2 góly. Žltočiernych potiahli skúsený Nemeda Drahno a súboj 15. kola sa tak skončil nerozhodne 3-3. Vedeli sme, že to bude ťažký zápas tu v Žiline, ešte keďže prišli nejakí starší chlapci do makrotímu im pomôcť, tak sme vedeli, že obzvlášť to bude ťažšie. A nám sa vykartoval Adam Vrabel, čo je veľká strata pre nás. Tak išli sme sem si zahrať a hlavne vyhrať. Ej. Vyhrávali sme 3-1 a bohužiaľ sme to neudržali a skončilo to remizou. Tak ako sme mohli vyhrať, tak sme mohli aj prehrať. Neviem, myslím si, že sme mali viac čistých šancí a úplne v pohode sa dalo vyhrať. Ťažko mi je hodnotiť, neviem, ani k rozhodcom sa vyjadri, ani sa nemôžem radšej. Ťažké je dneska hodnotenie. Bod za normálnych okolností dobrý s Prievidzou, ale dneska taký smutný bod. Hostia do druhého polčasu vstúpili aktívnejšie, brankára vysúvali za polovicu a dostávali tak domácich pod tlak. Hej, tak bol určite pokyny do druhého polčasu. Boli také, že vlastne chceme ich aj presovať, či nie len od brankára, ale celoplošne, tak robilo im to veľké problémy, čo sme dali aj góly. Skúsime aktívnejšie ešte napadať, ale myslím si, nech bol priebeh hociaký, sme si vytvorili kopec šancí a šlo to určite, len horíme na tie šance. Ja dneska neviem, ťažko hovoriť, ťažko sa mi hodnotí, lebo keď nedávame takéto šance, a sa nám to vráca, potom góly dostávame z každej druhej akcie a veľmi ťažko sa to otáča potom, ale hovorím, bod dobrý. Zápas to bol poriadne vypetý, faulami oba celky nešetrilo a iskrilo sa nám taktiež aj na palubovke. Navyše pred zápasom nechýbali ani podpichovačky medzi hráčmi. Samozrejme boli nejaké podpichovačky a o to viac, či my aj oni určite ešte viac sme chceli, a či je to my, či ako brankárovi, každý mal nejaký záujem.
dať mu gól, alebo čo, no bohužiaľ. No. Škoda, škoda jeden gól a mohli mať týždeň o zabavu postarané jeden druhý, takže škoda. Tak určite je to derby a poznáme sa tu so všetkými chalanmi, ja som tu hrával niekoľko sezón, takže viem, do čoho ideme do toho zápasu, že proste bude to agresívne, bude to nervózne, bude sa hrať hore-dole, tak myslím si, že aj diváci si prišli na svoje. Pre Mariana Hudeka sú zápasy v Žiline troška špecifické, futsalov vyrastal v makrotíme a bol aj jeho kapitánom. Vyrastal som tu, či v makrotíme, či v doxe, tak pre mňa to bolo obzvlášť ešte niečo, prišli ma povzbudiť, či už moji rodičia, moja manželka, takže bolo to špecifické pre mňa, rád som si zahral tu a chalanom z makrotímu držím palce a do ďalších bojov. Videli sme teda dramatický futsalový večer, skúsení hráči domácich dodali žltočiernym potrebnú kvalitu. Ono to bolo v podstate nejakou včerajšou SMS-kou, že či by bola chuť a že sme dlhšie neboli, no neboli, jasné, teraz dostávajú šancu viac mladí a nech už vlastne on stále tvrdí, že my sme už po záruke, takže už končíme. Neviem, či to nebol aj môj posledný zápas, je to dosť možné. Takže nech hrajú mladí. My už, neviem, no. Ako vravím, sme po záruke, takže už je to ťažšie. No.